Čaute všetci, ja som Viceboy a vítam vás u dnešného takého netradičného videa. Video je netradičné v tom, že teda nebude to video zo žiadnej hry, ale bude to trošku také informačné video. Ako ste si mohli prečítať v názve, tak video sa volá Ako ďalej. Preto by ma zaujímal váš názor, čo si myslíte o tomto kanáli. To znamená napríklad, či sa vám páčia videá, ktoré natáčam, alebo ak nie, tak čo sa vám na nich nepáči, napríklad ako sú zostrihané a tak ďalej. A taktiež, ako by ste chceli, aby tento kanál pokračoval. To znamená, či by ste chceli, aby som natáčal videá tak ako doteraz, to znamená v pondelky nejaké video z simulátora verejnej dopravy, ako napríklad SimCimulator, Railworks alebo nejaké iné. A v piatky z ostatných hier, ako napríklad naposledy Polícia bola, alebo Minecraft, alebo podobne. Alebo teda, či by ste chceli videá čisto len zo simulátorov verejnej dopravy, alebo videá len čisto z ostatných hier. To znamená, budem veľmi rád, keďže naozaj sa snažím, aby ste sa na mojom kanáli cítili čo najlepšie a aby sa vám tie videá páčili a užívali ste si ich, tak budem veľmi rád, ak svoj názor, čo si o tomto kanáli myslíte, vyjadrite v komentároch, aby som tak mal nejakú predstavu, čo by vás zaujímalo a teda v čom by som mal pokračovať a na čo sa najviac sústrediť. Takže to by bolo odo mňa všetko a u ďalšieho videa čau čau.